Tak to sa točia naozaj. Počkaj, Netulko! Ja to zachránim stylingom. Ja som ešte v živote nejedol vajíčkovú pomazánku bez pečiva. Toto nemá nič s minimalizmom, toto jedlo je, jak keby si mal týždeň pred výplatou. No a ja si prosím pridať. Maminka bude úplne na mňa hrdá. Ja som cítila len samé piškoty. Jediný, kto má naozaj samozrejme, že na s*** bol predsa Andrej. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.